Pozri stránku v popisku pre 2 eurá zadarmo. Dobrý. Dobrý, páči. Prosím vás pekne, jeden burger lokál. Bez uhorky. Tej omačky tam dávajú docela málo všet. Bez uhorky? Čo som si všimol. Bez uhorky? Áno, to je pre mňa. Máte ranolky alebo bez ranoliek? Bez ranoliek, iba tak. Máme dve tácky, čet. Ďakujem vám. Linkovský mi kúraž. Nie. Nič takého. Môžem to sa moliť? Dobre, ideme si niekam sadnúť, čet. Potrebujeme nejaký slotík. To sú nám spisnú! Anglický, alebo španielský, alebo český. To štino mi pičo! To... Máme Čilčec, pohoda, to bolo pravdepodobne v šalate. Nič sa nedie, čet. Čo ty jebe? Proste vždy, keď... Ja nikdy nemám bezproblémové jedlo, ja tomu nerozumiem. Ok, čet, príde vám to normálne? Čet, nebudeme to refundovať, proste nebudeme riešiť takéto veci. Dôležité je, že som sa nepovracal, lebo za to by som mohol dostať ban. Takže pohoda, nič sa nestalo. Zoberte ten odšot a rozošlite ho. Rozošlite ho svojim kamarátom, ľuďom. Si minimálne dávajú ľudia pozor na to, čo jedia, lebo toto je cez nich. Ale my sme veľmi upletení, čet. To... Za to nemôžu, hej? I keď ten šalát by mal byť podľa správnosti oplachnutý. Alebo zle umýli ten šalát, alebo si na to nedali záležať. Nič sa nedieje, čet. Len som sa zlákol, lebo to proste nečakáš. Spýtam sa vás otázočku. Keby ste boli niekde na takomto food festivale, čo by ste si objednali, alebo čo by ste si zobrali? Burger, húsenice, väčšinou meso a burger, hej? Čet, prosím vás, pošli mi tebe ten odšo, dobre? Idem k nám s ním do reštaurácie a idem mu povedať, že čo sa stalo. Čo ti jebe, to je extrémny odšot. Čo ti jebe? Čet, chcete vidieť ich reakcie? Ideme za nimi? Vidím v čete, že niektorí ľudia píšu, že jeb na to, však to sú tiež len ľudia. To nie je, že sú tiež len ľudia. Oni zodpovedajú proste sa niekomu, vieš. Majú nejaké pravidlá, lebo pracujú v gastronomii. To nie je, že ti zle utrú stôl, alebo ti zle povysávajú. Proste tam je nejaká zodpovednosť, vieš. To by nemalo byť takto. Minimálne im môžem povedať, že čo sa stalo, vieš. Nejdem tam nejako ponižovať, alebo čo. Keď si ho mal položený, vliezla ti tam? Ona vyliezla von z toho burgeru. Prosím vás, môžem s vami hovoriť? Oho, s vami konkrétne. Hej. Jedná sa o takúto vec. Jedol som ten burger. Vy ten šalát umývate alebo tak, alebo ako? Áno, umývame. Lebo toto sa stalo, ono to bolo naživo, hej, lebo ja som live streamer prakticky a viem takto jedávať rôzne jedla. Takže... Yeah, the problem is, I'm gonna show you the problem, look. I was eating the burger, yeah? Everything was fine, but suddenly, you see? You don't see it? Yeah, from your burger. And now it's okay. I don't need new one. I ate it. I have no problem with that. But check it for next people. Yeah, it's okay. Yeah. Okay.
Majte sa. Pomôžem či nie? Pomôžem sa s tom. A no, nie, nič. Všetko ok. V streamoch by bol mega chaos. V streamoch by bol mega chaos. Ak by boli nejaké, že normálne, že Rio prestrihy, vieš? Ak by ľudia napríklad na chvíľu prestali vnímať, úplne, že tam zrazu neboli na tom streame, bolo tiež mega halos. OK, chat, dám si nejakú kávičku, niečo na pitie. Spravili mi takéto kapučino. Ó, to je krásne, takýto macik. To je paráda. Sa mi páči, keď sú ľudia takto vynaliezaví. Ubrali poliši? Ničoho som si nevšimol. Inak v týchto nákupných centrách a takto ono sa extrémne kradne. To by ste sa čudovali, čet, ale reálne sa kradne. A existujú rôzne praktiky a taktiky, ako veci kradnúť. Väčšinou sú to kadejaké oblečenia a tak. Normálne, tak ako ti to odblokujú pri kase, tak ti to môžu odblokovať normálne typky, niektoré sú na to naučené. A to nemusia byť vôbec, že cigánky alebo takto. Aj normálne baby. Ja som mal kopec kamarátiek, ktoré mi rozprávali o tom, ako sa to robí a... Reálne si na tom fungovali. To je ako my chalani, trebárs napríklad, keď sme boli menší, vždy sme mali v partii niekoho, kto kradol fľaše. Mali ste niekedy, alebo poznali ste niekedy niekoho, kto kradol fľaše z Teska? Alebo takto z nejakých supermarketov? Že trebárs, ja neviem, bol piatok večer, máš 15 rokov, 17 a ideme na fľašu, tak sa išla ukradnúť fľaša? Pozná to niekto? Jasné. Že ja, kokot. Ne, všetci sme vždy poznali niekoho, no. A takto je to i takisto s týmito babami, ktoré proste tiež zoberú, vybavia. Oni si normálne oblečú viacero tých svojich... Viacero kúskov si oblečú proste na seba a odídu. Easy money, chat. Easy money. Počkaj, toto budeme potrebovať takto. Na chvíľočku. A sem posadíme content. Content je vedľa mňa. Výbavená vec. Ich to nové pípne? Vieš čo, oni odstrania ten pípač práve. Vieš, o to ide. Toto je veľmi príjemná kaviareň. Keď si to tak zoberieš, že sme na takom koridore ako keby a nikto tu není. Videl som akorát teraz dvoch chalanov, tam tých, ktorí sa so mňou potili, to pravdepodobne ešte stále snajpia. A inak je to veľký chill. Kamoš, nejaký ten domen. Jaj, bože môj, ďakujem. Ďakujem. Čau. Ako sa voláš? Juro? Oni sa hanbia. Luko? Hugo. Hugo, ja. Dobre. Keby chceš, môžeš pozrieť aj streamu. Hugo, ďakujem mu pekne za 3,40. Len to som ti chcel povedať, vieš, lebo potom toto. Kříže 5, 4 extrém budu mají ještě teď napsané. Dej, na zlatý chlapec. Na kalánom si úplne videl, že proste nechceli akože nejako ma obťažovať alebo čo, mňa to nejako neobťažuje chat, ja ako, keď nemôžem sa s vami rozprávať alebo niečo, tak vám to proste poviem. Klasika. Na kávu. Zlatý, veľmi zlatý. Ale to si nezvykajte takéto veci robiť, lebo ja sa cítim hrozne trápne. Hrozne trápne, ja to normálne prestajem príjmať, lebo to je veľmi, je to veľmi zvláštny pocit, nechcete to. Ten chalán, čo proste sedeli sme v meste a doniesol stovku, takto položil kilo na stôl a odišiel preč s jednou vetou, tak nebolo mi všetko jedno. Na cigarety mu dala mama, on to dal tebe. Čo som to prečítal? Nosia sa tašky vyplnené alobalom, robil som to roky SBS v Peek & Cloppenburg. Čo ti jebe? To nemyslíš vážne. Tašky vyplnené alobalom? Kámo, to je ale extrém.
Čiže do toho by som nešiel. Normálne, že kradnúť takto oblečenie. Oni to tuším kradnú do nejakých 300, ja neviem koľka tých eur. Alebo do 290, alebo neraz neviem, lebo je to najprv máš, že prečin a potom máš, že zločin. A prečin krádeže a zločin, to je proste potom úplne niečo iné, hej, za to môžeš byť reálne trestaný. To sú veľké veci. To udelá jen socka? 266? Ďakujem, chat, ďakujem. Takže je to 260, 266, tak nejak. Táto vec tu, tento Fentimans, je síce predražená Rose Lemonade, ale ten extrakt a to proste, ako to chutí, je fakt jedinečná. Veľmi, veľmi mi to chutí. A páči sa mi proste, že je to že 275 ml. To je také zvláštne. Raz som si kúpil a to bolo v jednej reštaurácii. Niekde v meste nejaká kafetéria. Možno, že aj tu v Eurovej. A kúpil som si to, že 125 ml mi došlo. Takáto malá fľaštička, som si ju otvoril 2,50. Dobre? Chod do piča. A hlavne tam odo mňa pozdravuje. Za tú cenu.